Vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerova choroba zhoršuje. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie vo všetkých podcastových aplikáciách. Ahoj Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov. A... Diváčky a poslucháčky ktorých e, zaujíma, o čom mudrujú dvaja komentátori, keď si každý z nich mieša svoju kávu. E, v Bratislave štúdiu sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja zo štúdia Investigace CZ a Arpad Šoltes, komentátor televízie JOJ. No, máme vlastne, Habemu zvládam e, diel druhý, lebo veď minule sme už vedeli, ako budeme mať vládu a teraz už ju aj máme. Teraz už ju... E, na dlho. V minulý týždeň sme mali akože jednu teoretickú pochybnosť, že ako to dopadne s kandidátom Rudolfom Huliakom. Nevedeli sme, ako presne to dopadne, ale v podstate sme, myslím, že obaja zhodne pomerne presne predvídali že ono to pôjde celkom rýchlo, veď Robert Fico dal celkom jasne najavo SNS, že nech uhnú a dajú proste nejaké iné meno. Oni dali, takže už vieme, že posledné meno v tej, tej tajničke je Tomáš Taraba, ktorý sa so stal na miesto Rudolfa Huliaka ministrom životného prostredia, no a potom už nič nebránilo pani prezidentke, aby vymenovala štvrtú vládu Roberta Fice, čiže presne ako vravíš Habemus vládam dva, teraz už úplne naozaj. Neozval sa nám nejaký latinčinár, či sme to správne vyskloňovali? Musím povedať, že mne sa neozval, tak možno, že tam nemáme žiadnu vážnejšiu chybu tento raz, lebo oni by sa ozvali, keby sme to mali zle, predpokladám. Alebo nás latinčinári nepočúvajú, alebo je ich už veľmi poskromne a nemajú na takéto hlúposti čas. No už. Dobre, čiže vláda je vlastne taká, ako sme očakávali a vlastne sa aj tak správa, ako sme očakávali v prvých dňoch svojho vládnutia však. V zásade áno, ja, ja ešte nie som úplne tak akože znepokojený, že niečo strašidelné by sa stalo, je to také normálne, obyčajne zlé. Začal by som ale asi od toho... Od toho vymenúvania v prezidentskom paláci som si to po dlhšom čase mohol aj pozrieť. No nie, že mohol, ale mal som dobrú príležitosť pozrieť, pozrieť si to v priamom prenose, pretože som to vlastne naživo komentoval v štúdiu RTVS. Čiže nebol som úplne priamo na mieste, ale aj tak sa mi zdalo, že tá naozaj mrazivá atmosféra prenikala aj, aj cez kamery. Ja si fakt nepamätám takú, takúto strašnú atmosféru pri tom vymenúvaní, že tam bolo zrejme, že nechcú sa navzájom vidieť, nechcú si podávať ruky, ale teda ten ústavný akt musia vykonať a pravdepodobne aj týmto spôsobom. Potom som sa o tom rozprával s manželkou a v podstate sme dospeli k tomu, že je to ako keby z učebnice o politike, kde... Jeden z argumentov, prečo máme politikov, ono ich je samozrejme veľa, ale jeden z nich je ten, že vlastne ty ich máš na to, aby oni robili veci, ktoré ty by si nikdy nebol ochotný urobiť, aby si podávali ruky s ľuďmi, ktorým ty by si ju nikdy nepodal a tak ďalej. Proste, aby tie nepekné veci robili na miesto teba a ty, by si, a ty si si zachoval svoju mravnú čistotu a morálnu integritu. Ja som sa tak pozeral tiež som to pozeral v priamom prenose, lebo veď e, takéto veci sa za normálne okolnosti dejú raz za 4 roky, čiže sa to oplatí pozerať, zvlášť keď sa komentovaním politiky živíš a e, pre mňa bolo najzaujímavejšie sledovať e, výraz e, tváre Zuzany Čaputovej e, z ktorého bolo jasné, že teraz by už definitívne e, podľa mňa nekandidovala, keby vedela, do čoho ide, že teda ani prvýkrát. Bolo na nej vidieť, že by bola najradšej kdekoľvek inde vrátane kolúznej väzby ľadovej pustatiny niekde v Arktíde, prosto naozaj, že kdekoľvek uprostred Sahary, len nie v prezidentskom paláci a podávať si ruky s týmito ľuďmi. Možno dokonca aj v zubárskom kresle. Srandovné bolo, že občas vlastne lebo ako vravíš, veď na jej výraze bolo pomerne zretelne vidieť, že tam byť nechce, ale pri niektorých ministroch aspoň trochu jej nadvihlo kútiky, nejako, že výsmešne, ale teda, že, že niektorí ľudia jej boli aspoň o niečo menej odporní, respektíve nesympatickí ako iní. Napadlo mi to, neviem, pri pani Dolinkovej som si to všimol, alebo treba myslím, že pri Tomášovi Druckerovi. No, ale to len naozaj úplne na okraj. Čiže tento akt máme za sebou, keď sme sa... No. Ja som sa, že ona, ona tam vlastne veľmi zdôraznila, že e, takáto je vôľa voličov a preto ona teda túto vládu menuje, lebo volič to tak chce a teda nech sa mu páči. E, ja, ja som do, dokonca som s napätím čakal, že či vôbec ona e, povie viac ako jednu vetu. Lebo nejakú, že jednu asi musí, že je to protokolárna vec. A ona vlastne hovorila pomerne dlho. Mne sa zdalo, že to, čo hovorila, bolo viac v súhľade s jej túžbami, ako s politickou realitou. Ale toto som ocenil, že na, naozaj zdôraznila. Lebo zdá sa, že v tomto ešte treba veľmi edukovať a ani nie nejaké že široké vrstvy na Slovensku, ale práve tých takzvaných ľudí, tých, čo sú tí inteligentnejší, bystrejší, múdrejší, vzdelanejší a ktorí tomu všetkému viac do hĺbky a do šírky rozumejú, že naozaj takto volič rozhodol. Volič to chce mať takto. Páčiť sa vám to nemusí, ale musíte to akceptovať. Bodka. Ak to zvládla Zuzana Čaputová, ktorej tam naozaj na námestiach skandovali, že je americká, a, a veď vieme tak to musí zvládnuť aj taká tá štandardná bratislavská kaviareň, si myslím, psychicky nejak akceptovať. Bolo by na čase, keby sa tak ľudia pozreli realite do očí a prijali, že toto je vôľa suveréna a tak toto teraz bude. My by sme sa možno mohli aj kamarátiť, lebo myslím, že presne toto som ako prvé vyzdvihol v tom štúdiu RTVS, keď potom, čo sme dopozerali, ten priamy prenos, lebo som to rozdelil na také dve časti. Tá prvá bola presne to, že ako ona si Veľmi mi dala záležať na tom, aby zdôraznila, že ona tú vládu vymenúva nie preto, že by ona chcela, alebo že by sa jej páčila, alebo že by tú vládu považovala za niečo lepšie ako prírodnú katastrofu, ale jednoducho preto, že musí. Aj, aj som rozmýšľal, že či sa to až takto má tam rozprávať lebo dá, dá sa to aj stručnejšie, alebo dá sa to aj, aj nepovedať a aj jednoducho povedať tú formulku o, o demokratických voľbách, ale ona to naozaj takým spôsobom rozprávala, aby, aby tej vláde dala najavo, že ju vlastne vymenovať ona ako osoba nechce. A, a tá druhá rovina, o ktorej som potom rozprával, bolo... A ak som to dobre pochopil, možno, že to bola nejaká formalita, ale tak som to pochopil, že ona tam potom rozprávala, teda, akým problémom čelí Slovenská republika, akým problémom bude čeliť táto vláda. Čiže ako keby to bola taká pripomienka, že dobre, veľa ste toho narozprávali pred voľbami, veď to sa tak napokon robí v zásade vždy a všade, ale teraz už treba niečo konkrétne robiť a už sa nebudete môcť vyhovárať na hento, na tamto a, a na hocičo, ale tu je ten povestný rodos a tu máte skákať. Vyhovárať sa samozrejme budú môcť ešte veľmi dlho, poďme tak dva roky sa dá vyhovárať minimálne na tri roky predchádzajúceho vládnutia a robia to vždy v štandardne všetci a toto dokonca ani nie je slovenské špecifikum, veď to je ten e, známy vtip s tými tromi obálkami, ten a hadom ani nemusíme nahlas hovoriť ale veď povedz, ja si teraz neviem spomenúť pravde. Akurát mi napadlo k tomu vyhováraniu, že to je pravda. Robert Fico sa na, to bol vlastne už taký iný a veľmi okrýlený vtip, sa na vládu Ivety Radičovej vyhováral tak ešte zhruba 7 rokov po tom, čo odišla do minulosti. Ono to bolo, s tým, hovorilo sa to už o sovietských vládcov aj o amerických prezidentov, akože v rôznych zostáva, že ten aktuálny vládca po svojom predchodcovi, že mu nechá v zásuvke písať z jeho stola tri obálky, že vždy keď bude nejaká kríza, tak ich má postupne otvárať. Tak, otvorí prvú, tam je napísané, že zval všetko na mňa, a potom otvorí druhú, tam je, tuším, že zval všetko na, nejakých, na nejakú neschopnú opozíciu alebo nejakých svojich ľudí, a potom otvorí tretiu a tam, že napíš tri obálky. To je veľmi pekné. Vyhovárať vy sa môžeš na svojich predchodcov, až kým teda fatálne nezlyháš. Dobre, chcel som premostiť vlastne to, čo si rozprával. Ja ten výraz nerád používam, ale keď si ho použil ty, tak môžem po ňom úžitkovo siahnuť, keď si posielal odkaz takzvaným lepšo ľuďom. Pretože aj ty si vlastne, pani prezidentkin, krok vo veci odmietnutia Huliaka, hodnotil, povedzme, že až kriticky. Až sa mi zdá, že si použil také slova, niečo ako kardinálna chyba, alebo niečo podobné. A ja som nad tým potom rozmýšľal a v niečom som aj dal za pravdu a v niečom aj nie. Stále zostávam taký dosť ambivalentný a zdá sa mi, že, že rozumiem asi z časti, prečo to pani prezidentka urobila. Ale áno, chyba to bola, ak v niečom, tak napríklad v tom, že ona vlastne potom čelila kritike úplne od všetkých. Samozrejme, od, z toho tábora, odkiaľ je mm, Rudolf Huliak a Tomáš Taraba, to je úplne samozrejme, od Roberta Fica, neviem od koho, že porušovala ústavu a tak ďalej, čo sú podľa mňa nezmysly a, a očakávateľné, ale nič to nemení na tom, že, že odtiaľ prišli odmietavé reakcie. No ale vlastne to isté potom platilo aj z toho ako keby lepšieho tábora, odkiaľ zaznievali také nástojčivé otázky a oni majú nejakú logiku, že aha, takže Rudolf Huliak je dosť zlý, ale Tomáš Taraba už je asi v poriadku, vravíte, Martina Šimkovičová je v poriadku, vravíte, Robert Kaliňák je v poriadku, vravíte a tak. Čo je podľa mňa, že unfair, ona nič takéto nepovedala, ona povedala, že v tomto prípade narazila z rôznych dôvodov na t takú intenzitu problémov, že ona odmietla, ona vlastne z časti aj ako osoba a z časti ako prezidentka Slovenskej republiky, odmietla proste Rudolfovi Huliakovi vlastne podať ruku, povedzme to, povedzme to takto. Čiže z môjho pohľadu to je vec, ktorej ja viem rozumieť a, a podľa mňa na to má právo, ale áno, potom vlastne ty počúvaš výhrady a, a, zlomyselné poznámky od úplne všetkých. A to ešte aj keby sme si odmysleli teda e, ľudí, ako sú členovia, majitelia, prevádzkovateľia, SROčky, Oliano a podobne, hej, ktorí vlastne prezidentku vyzývali, aby ona si, ja neviem, dobre, že nemenovala asi svoju prezidentskú vládu, alebo čo? Tak ty by sme aj mohli dať nabok, ale naozaj to bolo vlastne skoro zovšadeľ. Ja som to ani nemyslel takto. Moje myslenie bolo v tomto prípade oveľa plitkejšie, nižšie a zákernejšie. Ja som jednoducho poukazoval na to, že ušetrila Robertovi Ficovi jeden obrovský problém, ktorý by neskôr s Rudolfom Huliakom nevyhnutne mal, pretože ten človek naozaj nevyzerá ako spôsobili riadiť čokoľvek. Nie je to celý ministerský rezort. A namiesto toho sme dostali Tomáša Tarabu, ktorý je na rozdiel od Rudolfa Huliaka inteligentný, vzdelaný, schopný, cieľavedomý, bude presadzovať presne tú istú politiku, ktorú by sa zúfalo pokúšal presadzovať Rudolf Huliak, len to bude robiť efektívne, úspešne a v podstate môžeme očakávať, že nám sa napríklad táto politika páčiť nebude. A Zuzane Čaputovej sa podľa mňa tiež masívne nebude páčiť politika, ktorú bude presadzovať Tomáš Taradba, ale on to bude robiť úspešne. Rudolf Huliak by pri tom škaredo narazil, tým som si takmer istý, a Robert Fico by musel v relatívne krátkom čase riešiť nejakú koaličnú krízu, lebo on by samozrejme odísť nechcel. Andrej Danko nie je jeho stranický šéf, že mu povie, že no dobré, rúda z hrušky dole, zbabral si to, musíš odísť. Andrej Danko je v zásade rukojemníkom svojho vlastného poslaneckého klubu, nad ktorým nemá takmer žiadnu kontrolu, aj keď neviem, ako je to teraz náhradník, mi tam to asi bude menej dramatické, ale, ale zase, keby ten minister odišiel z ministerského postu, tak sa mu vráti do poslaneckého klubu, čiže stále to platí, že je rukojemníkom týchto ľudí, ktorých si tam doviedol. A Robert Fico by mal obrovský problém, lebo tá jeho väčšina je relatívne krehká a kým sa mu nepodarí nakúpiť nejakých iných voľných poslancov na trhu z nejakých iných strán, nejakým spôsobom ich časom pretlačiť medzi nezaradených a potom s nimi robiť aspoň nejaké ad hoc kšefty alebo si ich kúpiť na stálo. bude vo veľmi zložitej pozícii a toto mu Zuzana Čaputová týmto podľa mňa trochu zjednodušila a ja by som to na jej meste určite neurobil. Zároveň vôbec nespochybňujem jej právo urobiť to. Ona na toto právo mala, takto sa rozhodla, urobila to ona sa vždy snažila byť čo najkrajšia pred všetkými, tentokrát vlastne nevyhovela, že vôbec nikomu. Čiže z tohto pohľadu to bolo jej najmenej úspešné rozhodnutie za celú jej kariéru, ale v podstate je zrozumiteľná a právo na to určite mala. Trochu mi nadvihlo kútiky, že možno je príznačné, že práve pri tomto rozhodnutí, keď vlastne nahnevala alebo nahnevala všetkých, alebo neuspokojila nikoho, e, niekde medzi tými to, bodmi to bude, tak je príznačné, že ja vlastne mám pre ňu pochopenie a, a skúsim to vysvetliť. Teda ja neviem, ako by som sa zachoval v tej situácii, ale, ale mám nejaký typ pochopenia pre toto, čo urobila. Ja, ja môžem súhlasiť a do veľkej miery súhlasím s tým, čo si povedal, že ona Robertovi Ficovi ušetrila kopu problémov, ale to podľa mňa nie je vlastne vec, ktorú ona by mala, alebo že, že patrí do, do uvažovania pri tomto type nominácie. A rovnako sedí podľa mňa tvoje hodnotenie Tomáša Tarabu, ktorý má veľmi podobné ciele ako Rudolf Huliak, akurát je schopný ich aj dosahovať. Ale toto opäť podľa mňa vlastne nepatrí medzi veci, ktoré by prezident mal v tomto smere zvažovať. Vlastne ani hodnotiť, aký typ politiky chce kto presadzovať a tým menej, ako veľmi je schopný to aj robiť krátko predtým, ako sme sa začali rozprávať, respektíve sme sa spojili týmto mostom, ja som si čítal komentár Radoslava Procházku, ktorý tiež má tú zlú vlastnosť, že veľakrát spolu súhlasíme. A on to podľa mňa povedal veľmi podobne, ako nad tým uvažujem ja. Myslím, to zdôvodnenie alebo uvažovanie prezidentky Čaputovej. On použil slovo vkus. A povedal tam aj to, že sú situácie a a nejaké spoločenské pomery, keď naozaj, akokoľvek sa to niekomu môže zdať povrchné, ale záleží na, na takých tých obyčajných veciach, ako si schopný chodiť, rozprávať sa, vedieť, kam si sadnúť a tak. A, a to je jednoducho vkus a pani prezidentka podľa mňa zvážila, že toto je proste, že u nej zahranicov a toto nie je ochotná akceptovať. A podľa mňa na to v zásade má právo a v podstate ona si to ako keby aj vykúpila napríklad tou zlosťou jednej a druhej strany. Takže ja tu na vlastne som k pani prezidentky výnimočne dosť zmierlivý, lebo ja vlastne by som mal tento istý problém s pánom Huliakom, že podať si s ním ruku. Čiže v podstate ako keby podľa teba, že uplatnila sa ako... Výhrada e, vo svedomí. Politická módna policajtka. Niečo uplatnila také. Mala výhradu vo vkuse. Dá sa to, zále, môžeš to nazvať krajšie až škarečie, ale áno, v zásade to takto som ochotný. Ale takto treba zdôrazniť, že toto je moja interpretácia. Pani prezidentska sa v tom zdôvodnení, ktoré podľa mňa aj nemusela zverejňovať, ale rozhodla sa ho zverejniť, tak ona sa tam zaštiťovala ako keby ústavnoprávnymi dôvodmi. Ale podľa mňa niekde medzi nimi skryté bolo aj toto a podľa mňa to uvažovanie bolo tomuto podobné, že áno, nejaká politická módna polícia. Ja ako rozumiem tejto argumentácii, ja by som sa sporil v tom, že podľa mňa je Rudolf Huliak, aspoň ja si to myslím a môžem, môžem sa míliť alebo môžu to iní hodnotiť inak, ale ja si myslím, že Rudolf Huliak je najreprezentatívnejším reprezentantom toho elektorátu, ktorý dostal Andreja Danka a Slovenskú národnú stranu do parlamentu. A v tomto zmysle, či to nám pripadá vkusné alebo nevkusné, to, to, to nie je až také podstatné, lebo toto je volebný výsledok a v tom Rudolfovi Huliakovi by sa práve v, na ministerskom poste veľmi pekne manifestoval. Bolo by to také úprimnejšie, podľa mňa také menej pokrytecké. že Prečo tam dať kultivovanie vystupujúceho tarabu, keď tam môže byť ten Rudolf Huliak, ktorý naozaj reprezentuje toho voliča, ktorý, ktorý toto chcel. Tu záleží, môžeš to nazvať no, lebo rôznymi. <laughs> môžeš to nazvať rôzne, ty si sa rozhodol pre slovo pokritectvo. Niekto ino, iný to môže nazvať. Ja, ja neviem hľadám vhodné slovo, proste nejakou formou. T to, to zase nie je úplne náhoda, vieš, že my sme vlastne všetci pokrytci, keď sme v nejakom kolektíve negrgáme a neprdíme, hoci inokedy grgáme a prdíme. Vieš, máš nejaké spoločenské konvencie, ktoré existujú z nejakých rozumných dôvodov a oni v zásade existujú aj v politickom systéme a to aj v demokratickom. Samozrejme, že hlavnou úlohou špecificky poslancov parlamentu je reprezentovať svojich voličov, respektíve zastupovať ich záujmy. Toto je, to je predsa len trochu iné, ale máme napríklad aj z nejakých dôvodov ten filter, prečo si ľudia volia svojich reprezentantov, pretože to napríklad sú schopní robiť nejako lepšie, alebo sú schopní nejakú formu používať pri tom. A potom máš ten druhý stupeň, to znamená vládny, to znamená, že ešte aj tí poslanci vyberajú ľudí, ktorí cez nejakú prevodovú páku zase sú posunutí ďalej a máš tam napríklad aj tú prezidentku, ktorá do toho môže vstupovať. Čiže ja toto všetko považujem za nejaké mechanizmy a filtre, ktoré samozrejme nemajú brániť vôli ľudu. Oni, oni sú, ako vravím, prevodové páky, ale majú to nejakým spôsobom dať tomu trochu civilizovanú tvár, a samozrejme v nejakej miere to aj, aj zjemniť, lebo teda keby si ľudí nechal rozhodovať a používať svoju suverénnu moc, tak podľa mňa by sme mali schválené raz, dva tresty roštvrtením a, a všeličo podobné. Čiže toto podľa mňa je, je normálne. Vieš, aj ja som rád vravel, že Jan Slota pri všetkej svojej odpornosti a vulgárnosti a keď ja aj napríklad sa nejak nepodpisoval v parlamente alebo tak a niekto sa stiažoval, že a my sa mu skladáme na plat, tak ja som hovoril, no vy sa mu neskladáte na plat, respektíve jedine ak ste sa priznali k tomu, že ste volili SNS, tým, že máme pekne pomerný volebný systém, tak platí a v nejakej virtuálnej podobe si môžeme povedať, že každému tej strane alebo poslancom sa skladajú na plat jeho voliči. No a jeho hlavná činnosť má byť reprezentovať svojich voličov a tých on reprezentoval naozaj dokonale. Máme mnoho príkladov, nie, nie všetky, alebo radšej aj žiadne tu nebudeme menovať, ale či e, diváčky a poslucháčky s dlhšími bradami si spomenú. No ale on sa tiež nikdy nepchal do tej vlády, Vieš, že to už proste prenechal nejakým iným typom ľudí, ktorí tam vykonávali teda všeličo a nie pekné veci, ale tento typ zastupovania a reprezentovania svojich voličov si on nechal ako poslanec Národnej rady a to je podľa mňa také, že tá najvyššia hranica, kam toto zastupovanie môže zájsť, respektíve reprezentovanie. Ja by som povedal, že Jan Slota sa netlačil do exekutívnych funkcií z oveľa praktickejších dôvodov ako z dôvodov nejakého vkusu, lebo on sám seba určite nehodnotí tak, ako ho hodnotíme my. A všimni si, že úplne iní exministri išli do basy a nie on za SNS. A, a tí teda boli právoplatne odsúdení a odsedili si nejaké roky, čiže on veľmi dobre vedel, prečo sa netlačí do exekutívnych funkcií, funkci funkci, že jemu stačí uh, užívať si benefity, ktoré exekutívne funkcie pre stranu prinášajú, ale nebol ochotný niesť uh, prípadné trestnoprávne riziká, si myslím. Uh, ale toto je asi naozaj vec vkusu, či Rudolf Húriek ako veľmi reprezentatívna tvár svojho elektorátu mal byť ministrom alebo nie. A komu nestačí to utrpenie, že nás musí počúvať, ale že sa na nás dokonca aj díva, ten vidí rozdiel na prvý pohľad. Ty tam sedíš pekne v saku a v bielej košeli, ja som tu v mikine s kapucňou. C Celkom tu dnes prší, čiže aj z praktických dôvodov, ale ale my máme prosto úplne iný, iný vzťah k takejto estetike formálnej. O, to už sme zašli. by tam e, ten huliek vôbec neprekážal. A, dobre, máme to inak, ale to podľa mňa nebude celkom tým, že našim prístupom k estetike v súkromnom živote. teda Keď už sme zašli tak ďaleko, že si o tom rozprával, tak myslím si, že každý, kto ma pozná, tak vie, že ja som teda akože dosť vandrák v týchto veciach. Takto sa snažím vystupovať z úcty k našim diváčkam a poslucháčkam, keď teda už sa na to, teda vlastne diváčkam, ktoré sú odhodlané sa na to aj dívať. No dobre, môžeme ísť o asi krôčik ďalej. A z časti sa to dotkne toho, o čom už si rozprával, pretože keďže máme vládu, ktorá v stredu prvýkrát zasadla, tak urobila naozaj obrovskú sériu rozhodnutí. To tak vždy býva, keď nastúpi nová vláda, že sa proste povymieňajú naozaj desiatky a desiatky ľudí. Či už ide o vedenie napríklad úradu vlády, alebo potom, a o tom asi viacej budeme rozprávať, štátnych tajomníkov. A tam asi najzaujímavejšie mená budú z klubu SNS, pretože, teda sa nechcem pomýliť v tých menách, Štefan Kufa sa stal štátnym tajomníkom ministerstva kultúry, ak sa nemýlim, a Filip Kufa štátnym tajomníkom asi ministerstva životného prostredia, veď to sú ministerstva SNS, potom tam boli také ďalšie mená ako... Pán Gašpar mladší je, myslím, štátnym tajomníkom na spravodlivosti a pán Gašpar starší, ten nedostal exekutívnu funkciu, ale ušlo sa mu vedenie branno-bezpečnostného výboru. A no, je, dá sa to interpretovať naozaj všelijako. Ja som sa o tom rozprával s jedným kamarátom, tento raz nie v úplne občerstvovacom zariadení, ale normálne pri obede. A skúsili sme pomenovať rôzne dôvody, prečo oni siahli po takýchto kádroch, lebo z časti to je ako nejaký zjavne aj zdvihnutý prostredník, neprajníkom, aj špecificky, myslím si, že v prípade Tibora Gašpara tam asi nie je veľa pochybností, že prečo z neho urobili šéfa Brano bezpečnostného výboru a niečo podobné platí asi pre jeho syna na ministerstve spravodlivosti, ale podľa mňa to je akože aj nejaký typ personálnej núdze, lebo oni naozaj, akože oni tie kádre v skutočnosti akože že nemajú. Tam, tam nemáš akože príliš na výber. No a potom je to aj nejaký typ ľahostajnosti vo, vo vzťahu k štátu asi, že, že oni už to vlastne odpískali, pretože ja aj vtedy, keď si vravel, že ty to ministerstvo potrebuješ naozaj aj nejak riadiť a, a čo si vravel teda, že pán Huliak by s tým mal všelijaké problémy, čo súhlasím. No ale treba na ministerstve kultúry, aj to je ministerstvo, ktoré potrebuješ nejak riadiť a ty keď tam teraz budeš mať akože pani Šimkovičovú a, a Štefana Kufu, čo teda Fakt, že osobitne Štefán Kufa, ja neviem, či si s ním mal niekedy tú česť, ale to je človek, že, ktorému ja neviem, akú úlohu by som mu zveril, pretože mne to pripomenulo taký nejaký vtip. To, to bolo tuším, že o Slovákovi, alebo tak, že dostal za úlohu niečo urobiť, nejakú takú veľmi triviálnu, že ja neviem, že vymeniť dve žiarovky, alebo niečo také, a on sa vrátil s tým, že, že jednu strátil a druhú roztrepal. Vieš? Ž, že, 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 že čo ty chceš od týchto ľudí? Je to tak, poďme, veľmi demonstratívne ukázali, že kam patrí štátom financovaná kultúra. Je, je to taký témeraž súlíkovský postoj, by som povedal. Keď sa neviete uživiť sami, tak to nerobte. Lebo myslím si, že ministerstvo kultúry bude financovať celkom iné veci, ako to, čo samotní aktéry slovenskej kultúry považujú za kultúru. Ja som aj mal takú veľmi simplexnú poznámku na sociálnej sieti, že však až zatúžite po nejakej slovenskej kultúre, kúpite si slovenský jogurt. A veľmi som pobúril nejakú časť kultúrnej obce, lebo mali pocit, že tým dehonestujem ich. Ale ko koho sa to netýka, nemusí byť vzťahovačné a vzťahovať to na seba, ale tí ľudia, ktorí robili nejakú kultúru, nejaké umenie, a potrebovali k tomu štátne dotácie, že bez toho v podstate neboli schopní nejakým spôsobom realizovať to, čo chceli. A to, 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 to neznamená nejakú neschopnosť. 5-miliónový trh naozaj neuživí e, veľa kultúry, ani nejakú, že veľmi veľkú kultúru. Na 5-miliónovom trhu napríklad nie si schopný bez nejakých dotačných schém nakrútiť film. Tak ne, ne, nedá sa to An, ani pri veľmi minimalistických slovenských rozpočtoch, lebo keď ti prídu kompletne všetci diváci, ktorí vôbec že hypoteticky môžu prísť do kina, aj keby prišli úplne všetci, ten film na seba stále nezarobí. Čiže o tomto hovorím. T takáto kultúra na 4 roky to tu má vymaľované. Tu budú krpce, valašky, halušky, primitívny pseudofolklór a, a treba sa s tým zmieriť. Ale kto očakával práve od tejto vládnucej zostavy, že jej bude záležať na kultúre, tak ten by mal podľa mňa vrátiť občiansky preukaz a vzdať sa volebného práva, lebo ten nedokáže čítať elementárne politické signály alebo vôbec elementárnu politickú realitu. Ľudia sa samozrejme, teda aspoň ja dúfam, že sa budú búriť a, a že to neprejde medzi ľuďmi, ktorí kultúru konzumujú nejakým nepovšimnutým spôsobom, že sa sem tam nejakým spôsobom ozvú a budú klásť nejaký odpor, ale jednoducho najbližšie 4 roky štátom podporovaná kultúra, ktorá by si pomenovanie kultúry zaslúžila na Slovensku, nebude. To je... To, to je presne preto, lebo vieme, kto je ministerka, kto je štátny tajomník. Ale dotkne sa to napríklad aj médií, ktoré sú tiež v pôsobnosti tohto rezortu. A tam si ešte počkajme na iné kroky, lebo ministerstvo kultúry bude možno najmenší problémom mediálneho sveta. A, a tak celkovo tí štátni tajomníci za SNS... E Pardon, ja si ešte stále fixujem tie plné krstné mená a toto je už taký rodinný podnik, vieš, že kufovci, gašparovci a, a, a Boris Kolár si hovoril, že oni sú rodina a, Amatér. Ale a, však on sa vlastne zo, zo žiadnou matkou svojich detí ani len neoženil. A, ale teda, ten kufa, ktorý je na ministerstve životného prostredia, ako pozor to tiež nie je nejaký vidiecký tulpas, ktorý nevie do piatich narátať. A to je, to je, taká častá chyba v úsudku a podľa mňa je to v jazyku, že ľudia, keď niekoho nemajú radi alebo ich, im na ňom prekáža nejaká charakterová chyba, tak ho obykle odbijú tým, že je debil. A začnú si to tak v hlave stotožňovať, že naozaj, že ten človek je nejaká mentálna subnorma, že je hlúpy, že je menej bystrý, že je menej vzdelaný. A to, to jednoducho, to nie je pravda. To, že niekto má hodnotový systém, ktorý je mi odporný, má politické ciele, z ktorých sa mi obracia žalúdok, že má nejaké charakterové chyby, to naozaj neznamená, že je mentálne nedostatočný. Ten človek môže byť normálne inteligentný, vzdelaný, schopný a práve vtedy je nebezpečný. Tých sa treba báť. A myslím si, že Filip Kufa má veľmi dobrú predstavu o tom, čo bude v rezorte robiť a aj to bude schopný náplňať veľmi podobným spôsobom ako Tomáš Tarabaj, aby som ho nepodceňoval ani na sekundu. Um, asi dve poznámky tomu koncu štátom podporovanej kultúry to si myslím že Veď môžu sa o to usilovať, ale nedá sa to zariadiť deň nejako cez noc. Predpokladám, že drvivá väčšina tých podpor proste ide cez rôzne schémy, granty alebo vlastne už aj jestvujúce inštitúcie, že to nie je tak, že teraz ministrovi chodí niečo na stôl alebo štátnemu tajomníkovi a on sa rozhodne, či podpíše alebo nepodpíše. Čo nejako nechcem poprieť, že o to môžu mať snahu, to znamená zastaviť ten typ kultúry, ktorý oni považujú za škodlivý, to znamená nevyskytuje sa v ňom Valaška, Žinčica a Kroj, ale že to budú mať predsa len trochu náročné. No a potom k tomu Filipovi, Kufovi, akože tu, tu musím povedať, že, že som opatrný, lebo ho, ho nejako zvlášť nepoznám, ale pomerne často zvyknem počúvať prenosy z rokovania parlamentu a pán Kúfa tam teda vystupuje pomerne často, alebo vystupoval, teraz na to nebude mať ako štátny tajomník toľko príležitostí. No ale teda on mi naozaj neprišiel ako ten typ, akože bystrého a nebezpečného človeka typu Tomáša Tarabu. Môžem sa samozrejme míliť, musím povedať, že mám aj ten osobný nedostatok, že mne strašne prekáža východniarský prízvuk a u pána Filipa Kufu je to teda naozaj veľmi intenzívne, takže potom ja sa na to môžem pozerať skrz prsty, samozrejme aj na mňa sa môže všelikto pozerať skrz prsty, pretože tiež mám všelijaké verbálne nedostatky, len proste osvetľujem, ako to mám. Čiže samozrejme, tak ako nikoho nechcem podceňovať ani Filipa Kufu, ale to sa mi zdá, že to je teda skôr tým Huliak ako tým Taraba. Myslím na, na, tej škále kognitívnych schopností. No už, my sme zhodou okolností včera mali aj v štúdiu. Mm. Filip Kufa má silný prešovský alebo taký ten severovýchodný prízvuk a dve vysoké školy a dlho, dlhoročné odborné skúsenosti mm -hmm. v rezorte pôdohospodárstva. Naozaj na odborných funkciách. Vôbec sa nehádam, nechám sa naozaj v tomto presvedčiť. Čiže môže byť retoricky menej zdatný, ale to naozaj neznamená, že ten človek bude neschopný naplňať svoje ciele. A sme opäť pri tom, že garantujem ti, že jeho ciele sa nám páčiť nebudú ale veď sa ani nemusia, my sme ich nevolili, volila ich väčšina, ktorá rozhodla a my s tým budeme musieť ďalej nejakým spôsobom žiť a sa vyrovnať. Ešte k tej kultúre som chcel, nechcem ho pomenovať, lebo neviem, či by mu to bolo príjemné, to len anekdotické, včera ku mne pristúpil do Električky naozaj veľmi známy slovenský hviezdný scenárista, ktorý býva doslova, že pár domov odo mňa teraz a rozprávali sme presne o tomto a on to tiež tak odbil, že ale však ten audiovizuálny fond ten je úplne nezávislý od ministerstva a to tam oni nevedia ovplyvniť a to si bude žiť vlastným životom. No ja by som len chcel pripomenúť, že všetky tieto nezávislé inštitúcie sú zriadované zákonom, na ktorý stačí jednoduchá väčšina. Ten zákon sa dá veľmi jednoducho v parlamente zmeniť a bude po nezávislosti a s tým naozaj treba rátať. Lebo natoľko stupidný by nebol naozaj, že ale respektíve taký neschopný by nebol ani Igor Matovič, aby si nedokázal zmeniť zákon tak, aby mohol šliapnúť na krk inštitúciám, ktorým chce šliapnúť na krk. A to sedí, veď ja som ani nechcel spochybniť, že, že, sa, teda, nechcel som povedať, že sa to nedá, alebo že to neurobia, len toľko som chcel povedať, že to nie je vec akože od zajtra, že to proste bude chvíľu trvať, za ten čas sa dá aj, aj všeli ako na to pripraviť, alebo zareagovať, protestovať, hoci čo, hej, že keď tam ten typ úsilia naozaj bude viditeľný, že to proste nie je vec, ktorú od zajtra oni takto rozhodnú. Takže ja len toľko som k tomu chcel. A teda keď už si vytiahol Igora Mátoviča, on tak zase bol schopný vymýšľať si veci, aby naozaj všelikomu robil zle aj bez zmeny zákona. No, to špecificky teda bolo vidno počas pandémie. Potom to zmenili a urobili, lebo zistili teda, že naozaj nemal by asi hlavný hygienik byť proste štátny diktátor, ktorý bude rozhodovať o tom, kto kedy môže alebo nemôže kam chodiť, tak potom zmenili zákon a v podstate schválili taký zmocňovací zákon, že potom už teda mohol v zásade. No ale, ale to som uh, len tak na okraj. Ešte mi nápadlo, to sme trochu preskočili, lebo keď sme rozprávali o prejave pani prezidentky v paláce po, paláci po menovaní vlády, tak krátko po nej vystúpil so svojím prejavom aj Robert Fico. A to bolo asi tiež pomerne zaujímavé. On tam opäť kreslil tie reči o, o zdevastovanej a príšernej krajine, kde je vlastne najnižšia životná úroveň asi od samovej ríše alebo niečo podobné. Čo sa, ja si myslím, že nás nikto nebude podozrievať z nejakej prehnanej náklonnosti k predchádzajúcim vládam, osobitne ak to bola prvá alebo druhá vláda Igora Mátoviča, ale proste tento typ výčitiek zasa nesedí, proste tak ako vo všetkých krajinách aj na Slovensku životná úroveň v zásade kontinuálne rastie, ono to tak väčšinou je, kým nemáš priamo komunistickú diktatúru alebo, alebo nejaký typ podobného štátu, že proste, keď máš trochu slobody, tak, tak ľudia sa starajú o to, aby sa mali lepšie a to platí aj pre Slovensko. To, v akom stave nechali verejné financie a podobne, to je iná debata. No a potom ďalšie zaujímavé, čo bolo, a to ti teraz asi nahrám, lebo budeš mať priestor niečo porozprávať, tak tam asi sedemkrát zopakoval, že ako oni budú vykonávať suverénnu, slovenskú, zahraničnú a, a rôznu inú politiku, čím chcel asi povedať, že predchádzajúce vlády takúto politiku nerobili. A potom ma aj jeden čitateľ alebo divák upozornil, že vlastne to mala byť asi možno aj taká facka mokrým vechťom pani prezidentke, tým, že oni ju obviňovali, že kaďáka zahraničná agenta, agentka niečo také. Ja sa musím priznať, že v tej mojej bezostnosti mne to vlastne vôbec nenapadlo, že on týmto cieľi a útočí na prezidentku, ale je to pokojne možné. Ergo, ty o Ficovej suverénej zahraničnej politike určite budeš mať čo povedať. Tak Ficová suverénna slovenská zahraničná politika sa prejavila vlastne hneď prvý deň, keď bol reálne v úrade. Je to suverénna slovenská politika napísaná azbukou, prekladaná cez Maďarčiny do Slovenčiny neviem, čo je na nej suverénne alebo slovenské. Jednoducho Robert Fico dal jasne najavo, že bude dobrým spojencom Vladimíra Putina a Viktora Orbána. A to sme ale vedeli, a tuším, sme to práve na tomto mieste, som to aj vysvetľoval, že osoba Juraja Blanára úplne jasne poukazuje na to, že Slovensko vlastne žiadnu suverénnu samostatnú zahraničnú politiku mať nebude, pretože na, na to by potreboval Robert Fico, kompetentného ministra zahraničných vecí. On sám v zahraničnej politike naozaj nikdy nebol silný, nikdy v nej nebol doma, nikdy sa v nej necítil komfortne. Preto to vždy zveroval výborným profesionálom so skvelou reputáciou, ktorí vedeli v zahraničí na, naozaj úhrať nejakým spôsobom ešte aj jeho niektoré veľmi nešťastné verejné vyjadrenia. A teraz sa rozhodol, že tam dá niekoho, kto je absolútne do roztrhania lojálny, čo znamená, že on tam nepotrebuje človeka, ktorý bude vykonávať akúkoľvek odbornú prácu, lebo ho prekvapenie, aj zahraničná politika je veľmi komplikovaná odborná práca. On, on tam nepotrebuje nikoho, kto by tomu rozumel, lebo objektívne nepotrebuje. Jemu stačí, že si počká na, na to, čo príde. Ansi nie priamo z Moskvy, skôr by som rátal, že z Budapešti. Je veľmi zábavné, že Kreml už dal na javo, že e, zase úplne kamarádsky vzťah k tomu Robertovi Ficovi mať nebudú, ani mu povedzme, dodnes úplne nedokážu odpustiť ten reverzný tok plynu na Ukrajinu, ktorý kedysi povolil aj, aj mu tak ukázali, že kde je jeho miesto, keď Peskov povedal, že, že teda, že Slovensku, keď zastaví vojenskú pomoc Ukrajine, ako no a čo, že tú vojnu to predsa nijak neovplyvní. E, mohol to byť neobratný pokus pomôcť Robertovi Ficovi pred jeho západnými spojencami a, a, poukázať na to, že veď vlastne vám môže byť jedno, že či ten Fico sa kamaráti s nami alebo s vami, lebo to Slovensko je taký pľúvanec na mape, že vlastne na ňom nikomu nezáleží. E, čo si Nemyslím, že by bola úplná pravda, ale zase, kedy hovorili v Kremli pravdu. Ale zároveň to mohol byť aj taký odkaz Robertovi Ficovi, že to, to že budeš dobrý a poslušný, neznamená, že te budeme každý deň škrápkať za ušami a vždy dostaneš kostičku. Ty máš poslúchať preto, lebo je to tvoja psia povinnosť, nie preto, že za to dostaneš odmenu a toto sa, však to uvidíme, to sa bude časom vyvíjať a bude sa to nejakým spôsobom manifestovať, že aké budú slovensko-ruské vzťahy a že, že, keď sa podarí Robertovi Ficovi navtierkovať na nejakú veľkú medzinárodnú udalosť, ako bola naposledy v Číne, ktorej sa zúčastnil Viktor Orbán, že či si ten Vladimír Putin naozaj príde podať ruku aj s Robertom Ficom, alebo si ju podá len s Viktorom Orbánom a Robertovi Ficovi dajú najavo, že jemu môže byť podstav, že mu podáva ruku Viktor Orbán. To, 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 na toto všetko si musíme počkať, to sa teraz nedá úplne predvídať, ale slovenská zahraničná politika sa predvídať dá. Robert ju nastavil hneď včera na zahraničnom výbore, keď jasne deklaroval že žiadna vojenská pomoc pre Ukrajinu, žiadne ďalšie sankcie pre Rusko nepodporí. Jednoducho on ukázal, kam sa postavil geopoliticky, toto je dané a tak toto najbližšie 4 roky bude. Naozaj, slovenské a suverénne na tomto nebude nič, len to bude úplne iné ako doteraz. Rozmyšľam, kde začať. Inak, to sa trošku týka aj toho, čo sme hovorili vôbec o tých personálnych nomináciách, že nie, nie sú úplne odborné. Ja si myslím, že Robert Fico dnes už nepotrebuje žiadnych odborníkov. Jemu naozaj nezáleží na tom, že v akom stave budú nejaké verejné financie, zdravotníctvo, vzdelávanie čokoľvek. On, on, ke, jemu keď sa tu podarí zabetonovať moc, tak jemu už bude úplne jedno, či je ľud spokojný alebo nespokojný. Lebo naozaj, keď vládneš autokraticky, tebe to môže byť úplne jedno. Kto si otvorí hubu, ten po nej dostane a život pôjde ďalej ja si myslím, že on sa bude pokúšať presne o tento spôsob vládnutia a na to, aby si ho mohol nastoliť, nepotrebuješ schopných ľudí, ale absolútne lojálnych ľudí, ktorí sú ochotní pre teba urobiť čokoľvek, sú ochotní pre teba ísť na smrť. A takými ľuďmi sa on teraz obklopil. Tak, takto ja čítam všetky tie nominácie. Je, že prečo napríklad... Gašpar mláčina na spravodlivosť, no poprvé, lebo je motivovaný vykonať nejakú pomstu a revanš, čo čo tam pochopiteľne všetci v tej strane chcú. A po druhé preto, lebo bude absolútne lojálny. A, a takto by sme mohli z rád radom a to nie sú len nominácie Smeru ale aj hlasu. To sú ľudia, ktorí sú absolútne lojálni. To je ich najvyššia pridaná hodnota a ja si myslím, že nejakú inú v tých ľuďoch nikto ani nehľadal. Dobre, tak už sme narazili na náš tradičný rozpor. Už som asi prišiel na to, že ako by som to pomenoval. Asi k tomu Peskovovi, ja vlastne neviem čo. Mne sa to zdalo naozaj veľmi čudné to vyhlásenie. Je zaujímavé, že prečo sa vlastne vôbec unúvaš. Veď dobre, môžeš sa ti to zdať, že je irrelevantné, ale veď dá sa normálne aj nič nepovedať a teda keď hovorca Kremľa k tomu niečo povedal, tak na to zjavne mal nejaký dôvod a mal to byť nejaký typ odkazu, ale ja sa to v tejto chvíli neodvážim dešifrovať. A čo sa týka tých nominácií, alebo to, to čo si hovoril, že on nepotrebuje neviem, mať odborníkov napríklad a na to, aby mal v poriadku verejné financie, tak tam s tebou... Aj súhlasím, aj nesúhlasím. Ja, ako som to s Kamenickým už... dávať do poriadku verejné financie je niečo podobné, ako keď sa vybral Igor Matový s Borisom Kolarom bojovať proti mafii, nie? Hovorím, dostanem sa k tomu. Ale takto, Ta, tam už som to z časti, myslím si, že pomenoval, to je kombinácia proste personálnej núdze a, a toho, čo som chcel teraz zdôrazniť, je to nejaký typ ľahostajnosti. Ale tá ľahostajnosť podľa mňa napríklad vo veci verejných financií, tak tá nebude zase až taká, lebo, a tu narážame na ten rozpor, podľa mňa teda Robert Fico poprvé, ak aj má ambíciu zabetónovať sa pri moci takými tými akože, autokraticko-diktátorskými prostriedkami, čo ja si nemyslím. Takže ak aj má, tak, tak sa mu to jednoducho nepodarí, pri najmenšom s takým rizikom musí rátať. A ak je nejaká vec, ešte nejaké by sme našli, asi bezpečnostné, ale teda ak je nejaká vec, na ktorej musí záležať úplne každému štátu a teda človeku, ktorý je vo vedení štátu, tak sú to ako také zdravé verejné financie. A, a funkčná ekonomika. Lebo na to už naozaj pozdochýňali iné republiky, ako, ale aj iné impéria, ako Slovenská republika. Spomeňme si, čak obľúbený príklad je samozrejme sovietský zväz. Jasne, trvalo to 10 ročia a tak, to je pravda. Toto by bola dobrá poznámka. U, už, už počujem tú kontru. No ale proste, že to je, to je vec, ktorú ty potrebuješ mať v poriadku a teda Slovensko nie je sovietský zväz, ten sa ma, mohol ku krachu drgáliať 20 rokov. Keď Slovensku proste zavrieš kohutíky finančných trhov, tak je vybavené za 4 dní. A, a to sa Robert Fico napríklad naučil veľmi rýchlo e, pri eure napríklad. Dobre, teraz už je o niečo skúsenejší a tak. To, čo je podľa mňa kľúčové teraz, a môžem sa míliť, podľa mňa to je, že ľahostajnosť Roberta Fico. Ak aj on niekedy ešte mal nejaké ambície, plány... Ja, ja nehovorím, že, že boli nejaké vznešené, ale teda ak ešte mal niečo, tak podľa mňa dnes to nemá z najrôznejších dôvodov. Možno ten fenomén pomsty, to, to by som tam ešte uznal, to tam podľa mňa v nejakej miere bude, ale inak je mu to v zásade jedno. To vidíš aj na tom, že aké nominácie napríklad od tej SNS si tam nechal dať. To by, to by proste kedysi podľa mňa by vyvinul nejaký typ úsilia a vypýtal by si tam proste, že, že, trochu normálnejších ľudí a teda aj zo svojej strany by tam dával normálnejších ľudí. Dneska mne sa zdá, že že jemu to je vlastne všetko jedno a toto do veľkej miery vlastne čítam aj v tej zahraničnej politike. Samozrejme, že on bude trepať tie veci, ktoré trepe, bude to odporné, ale takto. Nechám sa tiež prekvapiť, ako ty si vravel, že na to si treba presne počkať, ale tie jeho vyjadrenia sa dajú všelijako interpretovať, zatiaľ aj, aj nejako ako, nie, že pekne, ale optimistickejšie vo vzťahu k budúcnosti a k zahraničnej politike Slovenska. Veď jasné, že on môže povedať, že Slovenská republika nebude dodávať vojenskú pomoc Ukrajine, čo je mrzuté a hnevá ma to. Ale to nie je to, čo mu asi anglosasi hovoria game changer. No a potom už dochádzame k lexike. Napríklad, keď povie, že nebude podporovať ďalšie sankcie, alebo teda on povedal tak, že, že, nepodporí žiadne ďalšie sankcie, kým neuvidí nejakú analýzu dopadov na Slovensko, alebo niečo také. Podľa mňa tie dopady sú v skutočnosti nulové, respektíve úplne bez problémov stráviteľné. Veď to napokon vidíme, že, že tá republika pomerne normálne funguje. A, a niečo podobné, teda, keď vravel o tej vojenskej pomoci, Akurát záleží, čo bude znamenať to nepodporenie, lebo veď od neho vlastne nikto nechce, aby to podporoval on osobne. Bolo by dobré, keby za to zahlasoval, ale aj keď za to nezahlasuje, tak sa dá ešte aj mrenčať a neurobiť nič. A až potom niekde úplne na konci, ak je na to príležitosť, tak je možnosť uplatniť veto. A to napríklad Viktor Orbán pri všetkom možnom svojom vystrajaní vlastne v skutočnosti takmer nikdy neuplatil. Hej, on si vydupal, že, čo ja viem, e, vyňali zo sankčného zoznamu patriarchu Kirila alebo e, niečo podobné. A, a samozrejme, že za to svoje hlasovanie zrejme to, to nejako zobchodoval. Ale proste to veto je, je, je hraničná možnosť. A, a ja som v tomto skepticky, no skepticky, vlastne optimisticky, práve z toho dôvodu, že ja na Robertovi Ficovi zo všetkého najviac vnímam vlastne tú ľahostajnosť. Že je dobré, že Gemu je jedno, čo si kto myslí, on si potrepe, ale že by on ešte vyvíjal nejakú špecifické, nejaké špecifické intenzívne úsilie, aby, aby Ukrajine uškodil. Na to on už je podľa mňa aj dosť lenivý, hoci uznávam, že teda on tú Ukrajinu a Ukrajincov naozaj živelne a, a úprimne nenávidí. Uh, Hovoríš, že to nie je game changer, a úplný game changer asi nebude, keď Slovensko vypadne z podpory Ukrajiny, ale ja jeden detail mi takto napadol. Viem, že cez Maďarsko je veľký problém aj prepraviť akýkoľvek vojenský materiál na Ukrajinu. To je spôsob, ktorým nepodporíš Ukrajinu, že povie, že cez moje územie tam zbranie chodiť nebudú. To isté môže urobiť aj Robert Fico. Ja, ja teda aj očakávam, že to urobí, že povie, že cez slovensko-ukrajinskú hranicu neprejde ani jeden náboj, ani, ani, ani jedna húfnica, nič. No a my tu máme takéto železničné prekladisko v Čiernej nad Tisou, neviem, či ešte existuje nejaké v Poľsku podobné oprav ak sa milím, ja si myslím, že nie. Ja som Čiže napríklad za Čierna Natisovu je celkom strategická záležitosť, si myslím. Teraz budem že veľmi hapkať, tak prípadne budem vlastne rád, keď ma niekto opraví, ale ja som si v zásade istý, že musí existovať ale respektíve muselo existovať veľké a významné prekladilsko medzi takými významnými krajinami sovietskeho bloku, ako bolo samozrejme sovietský zväz, respektíve Ukrajinská radianská socialistická republika a Polskou ľudovou republikou. To si ťažko viem predstaviť, že, že by niečo také tam nemali. Či to nemohlo byť v Bielorusku, viete, to, to, toto naozaj ani ja neviem a dúfam, že, nás, že nám to niekto doplní, lebo, lebo netuším a určite sú ľudia, ktorí celkom presne vedia, ale Polsko má hranice aj s Bieloruskom, čiže preto že ne, neviem, či existuje podobné prekladisko medzi Polskom a Ukrajinou. Preto som chcel dopovedať druhú vetu, že hoci neviem, tak myslím si, že toto to nie je žiadne tajomstvo že drvivá väčšina tej vojenskej pomoci zo Spojených štátov, z Británie a, a ďalších krajín prúdi na Ukrajinu cez Polsko. To myslím, že je overený fakt, že to je takto, takže tam takto môžu byť tie kapacity vyťažené, to už naozaj hapkáme. Ja zase nehovorím, že, že je irrelevantné, či Slovensko k tej infraštruktúre alebo k tým kapacitám príspeje, alebo nie, toto nejakú relevanciu má, ale, ale nie je to akože ten, ten botlnek, že hrdlo, že, že, ktoré keď e, zavrieš alebo priškripneš, e, tak je vybavené. Podľa mňa v tomto naozaj je dnes a aj bude úplne kľúčové Polsko, že tam sa to láme. <laughs> to je možno aj symbolické, že v európskych dejinách toto to Polsko e, zohráva vždy takú významnú úlohu. Ja si myslím, že britská americká pomoc si chodí do veľkej miery aj po mori čiže tam Poľsko je logickou voľbou. Na, naozaj neviem, ako je to potom, keď berieš do úvahy nejaké Nemecko, Francúzsko a podobné krajiny, že či to naozaj najjednoduchšie naložiť na vagóny a poslať cez Slovensko do Čiernej na Tysov a tam preložiť a, a previesť. Ale to, to bola len taká vec, ktorá mi tu teraz napadla, keď o nej hovoríme, takýchto vecí môže byť veľké množstvo. Samozrejme, Robert Fico, to, v tom mal ten Boris Peskov pravdu, Robert Fico im tú vojnu na Ukrajine nevyhrá pre Rusov ale môže veľmi znepriemniť život aj svojim európskym partnerom, aj Ukrajincom ako takým. Tam asi ťažko namietať, zvlášť by som asi zdôraznil uh, tú Európsku jednotu a Európsku úniu ako celok. Že, že tam, áno, naozaj každá krajina vie trolovať, vlastne až, až, až deštruktívnym spôsobom tak je ten systém nastavený. Ja teda inač dodám aj, že bohužiaľ, potom niekedy môžeme si urobiť nejaký špeciálny diel o, o suverenite a podobne, lebo na, na to ja mám pomerne myslím si, že pekne štruktúrované názory, keď sa rozpráva o tom, a to vlastne skoro všetci slovenskí politici rozprávajú, že aká by to bola hrôza zrušiť tú jednohlasnosť pri hlasovaní o rôznych veciach v Európskej rade, lebo tým vraj my prídeme o, o nejaké, ja neviem, suverenitu, hej, keď, keď prídeme o právo Veta a bude tam uh, platiť nejaká kvalifikovaná väčšina. Je, ja si to vôbec nemyslím, podľa mňa, možno pre niekoho paradoxne, uh, na, naša sila skôr stúpne, než naopak, ale, ale to je na inú debatu. Čiže opäť sa vráciam k tomu aj vo vzťahu k tej deštruktívnej ambícii v Európskej únii, že podľa mňa určujúcim no, že určujúcim motívom vlastne Roberta Fica bude tá ľahostajnosť. Ja aspoň teda dúfam, že, že sa nemýlim, pretože ak on má v sebe nejaké odhodlanie naozaj búrať tú európsku jednotu a, a, a ubližovať Ukrajine, tak teraz má na to naozaj veľmi dobrú príležitosť. Ide o to, či to myslí naozaj. Ja si myslím, že to myslí naozaj, že on sa v tomto už dávno rozhodol a, a veď uvidíme. To už teraz ani nemusíme nejak veľmi analyzovať, lebo to sa bude diať a, bude sa to, a veci sa teraz budú diať veľmi rýchlým tempom. Veď to, to, vidíme už, že ako rýchlo robila vláda hneď svoje prvé kroky. Dokonca minister vnútra Matúšu to ešte stihol odvolať policajného prezidenta skôr ako by o tri dne odišiel do civilu. No, teraz sa bojím, že budem zo čoho všeličoho obviňovaný, lebo veľa ľudí to teda komentovalo s najrôznejším typom rozhorčenia, čo dobre, ja, ja môžem súhlasiť a, a podpísať, že je to také, že akože e, aké slovo na to použiť, také chlapčenské, alebo, alebo nevyspelé, plitké by niekto povedal, ale zase, že by ma to ako nejak vo vnútri akože rozčertilo, alebo tak, lebo teraz ne, myslím, že to bol komentár e, Jozefa Lenča, s ktorým by som do veľkej miery súhlasil. Lebo totiž ten Štefan Hamran, on sa naozaj usiloval vystupovať ako politik, on politikom odkazoval politické e, odkazoval odkazy, pardon, no, posielal politické odkazy. Čiže v nejakej miere musel samozrejme rátať s tým, že príde aj nejaká politická odpoveď. Pán minister vnútra si zvolil túto. Ja teda nie, že by som tomu klieskal alebo niečo také. Na druhú stranu nepovažujem to ani za niečo, kvôli čomu by som dostával zástavu srdca, a to aj preto, že ja som napríklad, a v tomto sa asi zase zhodneme, nikdy nepovažoval Štefana Hamrata, Hamrana za, za svetlo, život a pravdu slovenského výkonu spravodlivosti, alebo niečo podobné, čo mnohí ľudia majú a, a považujú ako keby výmenu policajného prezidenta divnie, že, že za nastolovanie diktatúry, čo tu proste vždy bola úplne obyčajná vec, ktorá po voľbách, respektíve ve výmene ministra vnútra v zásade vždy prišla, možno trochu iným spôsobom, možno trvalo o týždeň alebo dva dlhšie a podali si ruky a neviem čo, ale toto je úplne normálne a prírodzené a nikto na to nemôže povedať ani f. Ja som si napríklad spomenul, že... Teraz tým nechcem hovoriť, že, že ty tiež, veď to, to nie je celkom argument, ale zabúda sa tu, že akým spôsobom tie predchádzajúce vlády odstraňovali ľudí z rôznych funkcií. A to nie je z funkcií ako um, policajný prezident, ktorá je proste že politická a politicky nominovaná a ráta sa s tým, že zo dňa na deň sa dá vymeniť. Pamätám si, ako odvolali a, a ja nie som fanúšikom toho človeka ani najmenej, ale Ľubomíra Jahnátka ako šéfa Úrso, čo ma on má vlastne že, že mimoriadne nezávislé postavenie, on je, on je skoro neodvolateľný a Richard Sulík si proste vycúcal z prsta nejaké dôvody, akože ho odvolali. Ústavný súd dal potom Ľubomírovi a Hanatkovi inak zapravdu, že toto sa proste urobilo v rozpore so zákonom, ale nepamätám si, že by niekto jačal, že tu sa robia proste protizákonné čistky alebo niečo podobné. Čiže ani toto ma nejako neznepokojilo. To, pre mňa to má niekoľko rovin. Keby sme, keby sme brali samotnú pozíciu policajného prezidenta, ona je, pri tom, ako je nastavený slovenský systém, že nezmyselná, zbytočná úplne. Ona by mala zmysel vtedy, keby sme mali policajného prezidenta, ktorý odslúžil, ja neviem, 15-20 rokov ako policajta, lebo aj viac, že naozaj začínal niekde na obvodnom oddelení, rozdával pokuty za parkovanie a postupne rástol, prešiel rôznymi zložkami a naozaj urobil kariéru. Vymenujú ho za policajného prezidenta a zostane tam naozaj do dôchodku 10-15-20 rokov, kým bude vládať. On odborne riadi policiu, minister príde ako politik, povie, že akým smerom chce, aby sa policia uberala a on to implementuje. Vtedy, vtedy tá funkcia má zmysel. V opačnom prípade je to len ďalšia trafika vždy pre niekoho, koho si tá aktuálna garnitúra v policii vyberie, a to bude poslúchať aktuálnu politickú garnitúru a robiť pre ňu špinavú robotu, keď bude treba v tomto smere má vlastne ani Štefan Hamran ani, ani nesklamal, ani ma nejak zvlášť, že ne, ne, nepotešil, ako v zásade e, tiež som k nemu neprekypoval úctova a obdivom, ktorá bola tak nejak v tom, v jeho prípade naozaj taká všeobecná, lebo, lebo vlastne neviem čo, Le, lebo áno, on sa často správal ako politik a to by sa podľa mňa policajný prezident rozhodne nemal. E, ale aj jemu bolo jasné, že jeho pozícia nebude po voľbách udržateľná, preto si napísal tú žiadosť na, na odchod do civilu. A ja by som ešte aj rozumel tomu politickému gestu, že príde nový minister vnútra a aj keď sú to len tri dni, tak ho formálne odvolá z funkcie, aby bolo jasné, že my sa od tohto človeka aj politicky dištancujeme a nechceme ho tam. Mňa to nepobúrilo, ja som sa hrozne smial tá forma, mm -hmm. že je že taká to, to, že ten minister vnútra nemá v sebe ani toľko... a To si nemyslím, že to je o nedostatku slušnosti. To je o nedostatku odvahy postaviť sa tomu Hamranovi z očí v oči. A dať mu ten papier do ruky. Osobne. Nemusíš mu ďakovať za jeho predchádzajúcu prácu, keď si ju nevážiš. Keď ju dokonca považuješ vyslovene za zlú. Veď ho odvolávaš v poriadku. Ale aspoň mu to takto, že dať do ruky, pozrieť sa mu do očí no a že preveliť ho do popradu. Chápeš, že zajtra ráno sa hlásiš niekde na oddelení v poprade, kde nastupuješ do služby ako naozaj. Lebo ne, ne, nemusíš byť ani policajný prezident, aby si v takom prípade zavolal svojmu obodnému lekárovi a povedal, že cítim sa zle. Možno som len vyhoraný, vyčerpaný, možno mám chrípku a normálne ti vypíše práce neschopnosť na tie 3 dni, aj tak nikam nepôjdeš, to je logické, a potom už odídeš do civilu do vysluhového dôchodku. Čiže je to úplne jedno. To je presne. To ukazuje na to, že aký ľudský charakter bude mať človek, ktorý bude viesť rezort vnútra. A to ja si myslím, že my tu ešte budeme so oku a v no s nostalgiou spomínať na velikánov rezortu vnútra, ako boli e, Hudek, e, Gustokrajči, e, alebo dokonca aj Roman Mikulec. E, vidie, vidím tam podobnú ľudskú kvalitu ako u Romana Mikulca, že totálna lojalita e, k šéfom a ochota vykonať čokoľvek a urobiť aj niečo naviac, aby sa to šéfom páčilo. Toto ja sa vôbec neodvažujem hodnotiť o Matujovi, Matušovi, Šutajovi, Eštokovi. Viem toho naozaj veľmi málo. Okrem toho, teda, že on nie, taký ten najsilnejší a najbystrejší káder podľa mňa, áno, to, to súhlasím, že ten stupeň lojality, ktorý on prejavoval a tá snaha zapáčiť sa, to, to naozaj miestami pôsobilo až takým hujerovským dojmom, že ti vlastne z toho bolo trochu trápne za neho, že veď máš, hádam, trochu ľudskej dôstojnosti, že to netreba až takto. A asi súhlasím s tým, čo si povedal, čo sa týka toho prístupu k policajnému prezidentovi že hej, že, že nemám tam nejaký typ pobúrenia, ale presne nejaký typ buďže že výsmechu, alebo trápnosti, alebo niečo také. Dobre, to je, to je asi, asi presnejšie. Akurát ja som to pre, preto na to reagoval takým spôsobom, lebo som videl ako keby pri, pri mnohých ľuďoch nejaký typ až, až pobúrenia, ktorý podľa mňa z časti vyplýval aj z toho, že čo si to vôbec dovoluje odvolávať úžasného policajného prezidenta a potom ešte aj že, že akým škandalozným spôsobom. Prepočítať Poslednú vetu... Le, Takmer ako keby ich uhryzol Igor Matovič. Že ako keby ich uhryzol Igor Matovič. Je to, možné, je to možné. Lebo ty si, to som chcel ešte dopovedať, ty si položil takú rečníckú otázku, že prečo vlastne t, tí dobrí ľudia a, a takto s takým obdivom sa pozerali na Štefana Havrana a s takou úľubou. No veď práve preto, že on predsa stíhal Ficových ľudí a keď stíhaš Ficových ľudí, tak si automaticky dobrý človek, ktorý robí dobré veci a keď mu niečo vyčítaš, tak vlastne ty si niečo ako ficov človek. Po, ako, podľa tejto logiky mne, mne sa zdá, že toto sa tu celkom zoširoka uplatňovalo a to, a to platilo vlastne na všetky výhrady, presne, keď sa niekomu zdalo, že je skúsim to slušne povedať, preháňa to s politickým dôrazom vo výkone svojej policajnej funkcie a tak podobne, že to vlastne ty si nemohol vzniesť žiadnu námietku, lebo logicky, kto vzniesie námietku, tak ten je vlastne mafia Roberta Fica alebo niečo podobné. A to isté vlastne platilo aj, aj pre rôzne iné veci, ktoré ja teraz neviem, do akej miery sa spájali osobne so Štefanom Hamranom, ale boli príznačné pre tie uplynulé tri roky. To podľa mňa symbolizuje teda nie len to, že vznikla audiovizuálna nahrávka Roberta Fica z Polovníckej chaty, kde ho odpočúvali pod zámienkou toho, že oni odpočúvajú a, a, a nahrávajú porciovanie jeleňov, čo mu podľa mňa naozaj nebol ochotný úprimne nikto, to, to je naozaj že, veľmi primitívna hra. No a potom ešte aj zo spôsobu, akým to uniklo a uniklo, to, to, to samozrejme... E vravím v úvodzovkách, aby bolo zrejme, že to nebol ani len neriadený únik, toto zjavne niekto proste z polície odovzdal médiám, aby politicky diskreditoval Roberta Fica a jeho stranu, o ktorých ja si teda nemyslím nič dobré, ale toto nie je akože normálne podľa mňa ani na Slovensku. Možno o nedlho bude, lebo veď vieš, keď sa chceš pomstiť, tak... Lebo už Igor Matovič bol produktom spoločenskej objednávky na pomstu. A, a to, to je na tomto veľmi zábavné, že suverén sa chcel pomstiť Robertovi Ficovi, tak si na neho vyťahol z klobúka Igora Matoviča. Teraz sa chce suverén pomstiť Igorovi Matovičovi, tak si na neho vyťahol z klobúka Roberta Fica. Že ke, keby si to tí dvaja šli niekam rozdať na opustený ostrov, všetci by sme na tom boli oveľa lepšie. Ale áno, ja len opakujem otázku, to, to všetkých tých ľudí naozaj uhryzol Igor Matovič. Že sú schopní e, rozmýšľať v týchto binárnych schémach, že kto nie je proti Ficovi, ten je s Ficom, alebo e, že dokonca kto je proti Matovičovi, ten je s Ficom kto nie je s Igorom Matovičom, ten je automaticky to je mne, mne to príde také, že na toto už musíš byť naozaj mentálna subnorma, aby si vnímal politiku toľko jednoduchým spôsobom. To je zaujímavá rečnícka otázka, ktorú si položil. Samozrejme, že Igor Matovič nikoho doslova neuhryzol, ale v podstate by som na to asi vedel odpovedať kladne v tom zmysle, že on naozaj bol veľmi... Šikovný v tom rozduchávaní vášni a, a nastalo to, čo ja som si pracovne nazval debilizácia verejnej debaty. A on bol v tej debilizácii naozaj mimoriadne úspešný a ďalej v nej bude pokračovať. Takže áno, svojím spôsobom je tá odpoveď, že uhryzol nás Igor Matovič. A ono to vlastne vzniklo niekedy... Už na začiatku, keď prichádzal a potom celé to jeho pôsobenie tým bolo príznačné, veď to bolo aj keď, vieš, on si niekde vycúcal sprstaviť, najprv mal ten svoj slávny blackout, čo ešte teda sa podarilo normálnym ľuďom zastaviť nejako. Sa ešte asi necítil dosť istý v kramflekoch. Ja teda len pripomeniem, že on chcel akože vykinožiť vírus COVID-19 tým, že, že na tri týždne sa niekde pozatvárame, bude proste vojenské zásobovanie, nikto nikam nepôjde a zo Slovenska bude on to tak nejak dokonca... Fakt, že doslova hovoril o nejakom ostrove, hej, slobody v Európe, že my sa potom vypustíme, tu budeme mať pozatvárané hermetické hranice a my budeme šťastní a slobodní a, a v Európe bude zúriť vírus. Vieš, na tomto už si videl, že aké patologické veci sa mu dejú v hlave. No ale potom o niekoľko mesiacov už si naozaj doslova presadil to svoje šialené plošné testovanie. A vtedy som si to všimol, že vlastne normálne, že príčetní, gramotní ľudia začali túto sprostosť akože obhajovať. Že, že, dobre, ono to môže byť v niečom treba sprínosné, ale proste máme nejaké... V manažmente sa tomu hovorí, že KPI, Key Performance Indicators, aj, že ty musíš dopredu stanoviť nejaké kritéria, ktorých splnenie sa bude považovať za úspech daného projektu. No a tieto KPI stanovil sám Igor Matovič, ktorý povedal presne, že po dvoch týždňoch alebo dvoch testovaniach bude vírus vykinožený. On myslím, že použil doslova výraz, že vykrútime vírusu väzy. On je v týchto zvratoch veľmi kreatívny. Niekto by povedal, napríklad ja, že negramotný. No, čo samozrejme, že nemohlo akože byť úspešné, to samozrejme zlyhalo na celej čiare, v tom zmysle naozaj vírus nikam nezmizol a nemali sme slobodu a neboli sme slobodný ostrov v strede Európy. A napriek tomu vlastne veľa gramotných ľudí bolo schopných to obhajovať a, a ty, keď si mal voči tomu tie výhrady, ktoré vlastne ja teraz formulujem, tak steba robili, ja neviem, akože konšpirátora a presne, že tábor svicových ľudí, že ty háďš polená pod nohy vláde v jej úsilí v boji proti, náročnom boji proti covidu, čo aj súhlasím, že, že je to náročná vec, ale proste to neznamená, že môžu robiť všetko. No a veľa ľudí si myslelo, že môžu, lebo to je vlastne dobrá vec a môžeme to kľudne pracovne, prepač dlho rozprávam, nazvať uhryznutie Igorom Matovičom. No už momentálne sa začína Igor Matovič prejavovať už podľa mňa natoľko patologicky, že možno sa dožijeme dňa, keď ho začnú liečiť aj proti jeho vôli a že tento fenomén zmizne zo slovenskej politickej scény. Lebo veď ako laik samozrejme nemôžeš stanoviť žiadnu diagnózu, ale pojem blázon alebo šialenie je oveľa starší než medicína. Ne nehovorím o psychiatrii a ako jednej z medicínskych disciplín. Čiže ty si sa nevieš stanoviť diagnózu ako laik, ale každý laik vie, kedy je niekto iný blázon. A to ja si myslím, že nazvať Igora Matoviča dnes bláznom je úplne v poriadku. Sice Priznás... vôbec netuším, že aký má charakter to, to jeho postihnutie, ale som absolútne presvedčený o tom, že on naozaj on ne, nemá čo hľadať niekde, kde za niečo musí niesť zodpovednosť a môže nápachať škony. Že on je už dnes naozaj nebezpečný pre spoločnosť. To úplne... to už, už to jeho úvodné vystúpenie v parlamente na ustanovujúcej schôdzi, to je že, že to, to nie je záhranou slušnosti. Toto je naozaj záhranou normality. Ja som o tomto schválne to nepísal napríklad toto do... Na ja nechcem to ísť cénara. do detailu, lebo to si nezaslúži tú pozornosť, ale je jasné, že on sa už nekontroluje vôbec a že mal by ho začať kontrolovať niekto, kto má na to normálne odborný certifikát. Hovorím, nechcel som, teda nedával som to do nášho scénára aj z toho dôvodu, že napríklad, keď, lebo veď počúval som rokovanie parlamentu a keď prišiel s tým vystúpením, tak som o ňom napísal škaredú vec, ktorú som potom vymazal a som si dal taký záväzok, že proste ten človek tými svojimi patologickými prejavmi a absenciou zábran, on v nás proste vyvoláva tiež vlastne to najhoršie. A on to robí podľa mňa nejakým spôsobom, ne, neviem, čo by som to nazval, že vedomé, ale nejako inštinktívne on to chce, vieš, v ľuďoch vzbúriť naozaj tie, tie, to najhoršie, čoho sme schopní a podľa mňa sa tomu treba brániť a podľa mňa aj tým, že sa ho budeme usilovať, ignorovať. Samozrejme, nedalo sa to, keď bol premiér, alebo keď hodnotíme to obdobie, samozrejme, že treba rozprávať aj o ňom, ale Napríklad som si dal záväzok, že proste že veci, napríklad slovné zvraty a, a, a tak, že slovník, ktorý používa, že ak mám pochybnosť, či je niečo zahranou, ak to používa on, tak to zahranou je a, a nebudem to žiadnym spôsobom e, amplifikovať. A, a to je jedno, či ide o spôsob, akým nadáva svojim politickým oponentom, ale vlastne hoci čo, aj, aj spôsob, akým... E, dobre, môžem okrajovo toho dotknúť, akým... E, akým prejavuje svoju homofóbiu, to všetko je zavrhnutia hodné a ne neoplatí sa to spomínať a ani vtedy, keď sa voči tomu vymedzuješ. Že jeho... Bol taký... Prepaď, mne posled... na ňom... <laughs> bol taký diel Simpsonovcov, myslím, že to bol nejaký hollywoodsky špeciál, keď sa ožili akože reklamné postavičky, predmety a, a tak a, a začali demolovať Springfield a potom... Logicky kto iný, Lisa Simpsonová prišla na to, že ich zahubíme tým, že sa na nich nebudeme pozerať. Hej? Lebo to sú proste reklamy a oni žijú z našej pozornosti. A keď ju nebudú mať, tak, tak jednoducho zomru, hej? lebo proste budú bez energie. Čiže takéto niečo asi platí podľa mňa aj na ňoho a teraz, keď je to proste človek v opozícii, tak sa to dá o dosť ľahšie, ako keď to bol vplyvný člen koalície a podobne. Mne na ňom nepredkáža to, že je to taký ten typický malomenský fašizoidný bigot, e, taký je plné Slovensko, veď napokon aj je jeho niekto do toho parlamentu volil, v konečnom dôsledku, asi z rô, rôznych ľudí z rôznych dôvodov, ale... On v tomto nie je ničím výnimočný. Že nejakým svojím, že hodnotovým nastavením, nazvime to takto. A v konečnom dôsledku je to, to je na tomto bizarné. Igor Matovič by mal byť najbližším spojencom ľudí, ako je Taraba, Kufa, Huliak, Andrej Danko a v konečnom dôsledku je Robert Fico. To, to, to nie je o tom, že oni sú nejakí ideoví súperi, alebo nepriatelia. Oni sú normálni konkurenti. To, to je konkurenčný boj. Keď je pri moci Fico, nemôže byť Matovič a naopak. Ale oni by sa inak úplne vo všetkom zhodli v zásade. Ešte aj tá zahranično-politická orientácia bola u Igora Matoviča úplne náhodná, preto to s ním mal Dimeši také ľahké, keď s ním hrali Maďari a Rusi tú, tú, tú krásnu spravodajskú hru, že sem, že sem doviezol Sputnik počas covid le, le, Lebo vlastne jemu by bolo to Rusko tiež jednoduchšie, bližšie, milšie. Mentálne on oveľa viac patrí do Moskvy ako do Bruselu. Práve tým svojim hodnotovým nastavením. Čiže to, a, a toto všetko mi na ňom neprekáža, lebo, lebo dobre, veď hovorím, takýchto ľudí je, zdá sa, že, dokonca väčši, že že to je väčšinová populácia. Mne naozaj prekáža to, že on už operuje mimo akýchkoľvek e, noriem, ktoré v tejto spoločnosti platia. A to, to, to je taká tá hranica, keď, no myslím, že v našej legislatíve je to nastavené tak, že niekto z jeho blízkych by mal zasiahnuť a, a potom je možné sa tomu pacientovi venovať aj napriek jeho vôli. Alebo však keď ho vyšetria a povedia, že tam nie je žiadna patológia, tak s ním budeme žiť ďalej. Ale, ale podľa mňa on už prekročil veľmi dávno tú hranicu, za ktorou by ho mali nechať len tak voľne páchať škody na, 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 na spoločnosti. A, a v konečnom dôsledku však on je nebezpečný podľa mňa aj pre seba, lebo to, to, čo robí, to bude mať dôsledky. To uvidíme. Mal som k tomu dve poznámky, keď si hovoril o tej forme vzťahu Robert Fico a Igor Matovič, že sú to konkurenti, respektíve, že mali by byť spojenci, no tak ja by som povedal, že oni vlastne sú, veď ty si to pomenoval, že keď sa občania chceli pomstiť Robertovi Ficovi, tak vrhli do premiérskeho kresla Igora Matoviča. Potom sa chceli pomstiť Igorovi Matovičovi, tak vrhli do premiérskeho kresla Roberta Fica. Veď dobre, možno to nie je akože vedomá nejaká spolupráca, ale ono ten výsledok je ten, že vlastne si názájom v tomto zmysle pomáhajú. Napokon ani jeden toho druhého neobmedzil na osobnej slobode, poviem to takto, a podľa mňa sa to nestane ani v budúcnosti. A, a pokiaľ ide o tých spojencov Igora Matoviča, tak napríklad taký Robert Kaliňák, to by som nedal ruku do ohňa za to, či oni si občas nenapíšu a neposunú nejaký typ informácie. Podľa mňa toto siaha ešte niekam hlboko, niekde po roku 2010 alebo 2012, keď oni sa stali nejakým typom... Spojenec je možno silné slovo, ale spomeňme si, keď Robert Fico menoval za rómskeho spolnomocnenca člena Oľano, pána Poláka a podobne. Čiže tam my sme našli. Ako, naozaj nejaký... Vedeli bytko, si byť navzájom užitočný. Dobre, e, to je to označenie. No a pokiaľ ide o to, či Igorovi Matovičovi je potrebné vnútiť nejaký typ opatery, tam som opatrný, toto je naozaj veľmi citlivá pôda, ale čo môžeme povedať, podľa mňa úplne bezpečne je, že taký človek proste nesmie mať akože, už žiadnych vlastne politických spojencov. A, a po tom, čo, čo predviedol naposledy, a, ale všimol si si, že by sa niekto v Oľano alebo v tom ich poslaneckom klube alebo hoci kde vymedzil, počul si niečo od uh, tváre od slušnej tváre Oliano, ja neviem, Eriky Jurinovej alebo Vyskupiča, alebo proste z celého toho ich Veroniku Remišovú hocičo. Nikto nepovedal vôbec nič, ďalej tam s ním sedia a ďalej budú konzumovať mm, nejaké politické plody, ktoré im on, ako, lebo, tej svojej hre, on je šikovný, tak on je schopný im proste niečo priniesť a oni sú ochotní to konzumovať a všetko je im jedno. Čiže za týchto okolností, čo ty chceš, ak aké nároky môžeš mať na to, aby jeho blízky sa usilovali, aby Igor Matovič bol, dostal opateru, ktorú si zaslúži a potrebuje. E, OK, súhlasím, v tomto som bol tentokrát ja trochu naivný. As, asi nezakročí nikto. Napriek tomu ja dnes spokojne poviem o Igorovi Matovičovi aj verejne, že je blázon. Lebo to nie je psychiatrická diagnóza. To je takéto normálne slovo, ktoré hovorí, že niekto sa tak veľmi vymýka všetkým normám spoločnosti, v ktorej by mal fungovať, že je v nej vlastne dysfunkčný. Ja som v tomto aj o niečo veľkorysejší. Podľa mňa sa môžu používať aj psychiatrické výrazy v niektorých prípadoch. Veď je to proste civilná debata, máme nejaký typ licencie. Normálne používame napríklad aj výrazy stresného práva, hej, že niekto niekoho zabil, zavraždil, alebo ja neviem, spáchal vlasti zradu, hoci to proste doslova nebude sedieť na, na tú podstatu napríklad, lebo to je, čo ja viem, nie je zabitie, ale usmrtenie, ale, alebo niečo podobné. Ale podľa mňa v tomto type debaty pri takých eh, exponovaných prípadoch, ako je napríklad človek, o ktorom sa rozprávame, sa to niekedy smie. Lebo ono my to my v tej ono to, debate pomáha. Tam, tam je taký zvláštny fenomén. Ja, ja, ja si na to spomínam, že myslím, že som niekde použil vo verejnom priestore v súvislosti s Igorom Matovičom termín psychopat. A uvedomil som si, že som tým naozaj ranil všetkých slušných psychopatov, ktorí žijú na Slovensku. Ja viem, že toto sa používa, ale teda ten, tento typ argumentu, hej, že ty, ty tým ubližuješ neviem komu. A presne som sa snažil toto vysvetliť, že to tak nie je a, nie je dôvod, prečo ty by si ich mal akože uraziť tých slušných psychopatov, vieš, to, ja som použil tú paralelu, že to ako keď Carlo Ancelotti by proste medzi profesionálnych futbalistov za biely balet proti neviem komu, treba z Manchesteru City, poslal tam proste niekoho s dolámanými nohami a, a s dvomi barlami a povedal mu, že choď tam hrať futbal a, a niekomu by sa to zdalo aj zábavné, že ha ha ha, ten im tam teraz ukáže. A, ty by si povedal, že ale veď vy ho tam nemôžete poslať, to je handicapovaný človek, ktorý potrebuje proste nejaký typ starostlivosti a, a môže tam ublížiť sebe, ostatným, celej tej hre. Proste to je škodlivé a zlé, odvedte ho odtiaľ preč. A to neznamená, že ty sa teraz vysmievaš handicapovaným ľuďom alebo hovoríš, že sú inherentne zlí. Hovoríš, že proste s nejakým typom vlastností, či už osobných alebo iných, ty na toto ihrisko nepatríš, lebo škodíš sebe, ostatným a vlastne aj celej tej hre. Vieš, čiže preto podľa mňa povedať o tom človeku, že to je psychopat a preto nemá byť v politike, je podľa mňa v zásade úplne v poriadku. Len je to vecne nepresné, pretože psychopati sú práve ľudia, ktorí z podstaty toho svojho nastavenia mentálneho sa vyskytujú oveľa častejšie v mocenských pozíciách a bývajú v nich veľmi úspešní. Dobre, tak jeho je... Psychopat má čo robiť v politike a je ich tam oveľa väčší podiel ako povedzme medzi ľuďmi, ktorí montujú autá na výrobnej linke. A mnohí z nich naozaj akože dokonca aj vedia o tej svojej diagnoze a normálne s ňou fungujú, nikomu nejakým zásadným spôsobom neubližujú, žijú si svoje životy, robia si svoje kariéry, čiže ja rozumiem, že slušní psychopati sa môžu cítiť veľmi dotknutí, keď... Bez toho, aby sme vedeli, či Igor Matovič je psychopat, pretože to nemôžeme vedieť, my sme mu nikdy neurobili. A my, my teda ani mu nemôžeme stanoviť diagnózu, lebo nie sme psychiatri. A nevieme o tom, že by mu niekedy nejaký psychiatr bol túto diagnózu stanovil. Čiže ty, keď si psychopat, ty sa môžeš cítiť právom dotknutý, že prečo nejakého magora dávajú do jedného vreca s tebou. Keď ty si normálny slušný psychopat a on je magora, nikto nevie, aký typ magora. To už sa dostávame k tým akože, slovníkovým veciam a diagnózam a podobne, ale mne sa zdá, že v tomto prípade je, je táto miera nepresnosti úplne znesiteľná. Vieme, o čom sa rozprávame, kde je ten problém. Že naozaj toto to, to už sa mi zdá také, že akože, nimranie sa a, a hľadanie nejakých zámienok. Podľa mňa v tejto debate si rozumieme, čo pod tým myslíme pospol všetci a prečo je to diskvalifikujúce a zdá sa mi, že tam my sme to už aj e, mohli uteť. Ja skúsim na tým ináč ešte porozmýšľať, lebo niektoré, zase musím nechtiac že niektoré z argumentov, ktoré si použil, zase majú nejakú váhu, tak budem sa musieť e, vyzbrojiť, aby som e, ich e, potom zlikvidoval niekedy. No ale už sme naozaj pri konci. Máme nejaké dobré správy, lebo teda ja za tento uplynulý týždeň mimo svojho súkromného života, v ktorom ma čaká dobrá správa každý deň napríklad na obed, hej, keď dostanem svoj rezeň, tak inak je to teda ťažšie v tom verejnom živote. Ja vo verejnom živote som teraz tiež veľa dobrých správ nevidel, ani nemám nejaké pozitívne očakávanie pre Slovensko do najbližších 4-40 rokov. Ja zo súkromného života len teda, musím povedať, že už dorazil do Prahy aj druhý slovenský exilant, Kocúr Lucifer, takže už tu nie som sám už tu bývame dvaja. To má vyloženie teší. Minulý piatok, o tom, čo sme dokončili krátko na to, dorazil aj Lucifer cestu s vládou úplne bravú a adaptáciu. Pozdravuje ťa. Ďakujem pekne. No ja si nemôžem tento raz pomôcť ani futbalom, lebo v tomto kole Európskej konferenčnej ligy prehral aj Slovan, aj Trnava. Ale dobre, tak môžem povedať, že Slovan vlastne dosť dlho vyhrával a vyzeralo to, že bude siahať na body na ktoré napokon nesiahol, ale už vôbec to, že napríklad to proti Lille bolo realistické, tak to môžeme považovať za peknú správu. Niektorí. Pokiaľ niekoho zaujíma futbal, tak bez pochyby áno. Jej počkaj, ale veď Liverpool hral ešte včera a ten vyhral naozaj fantasticky a dal veľa pekných golov. Takže áno, ja, ja mám vlastne Liverpool. Vždycky, keď je zle, tak môžem siahnuť do Liverpool. Dobre, skoro vždy. Protože ty, ty fandíš Liverpoolu, hej? Áno. Ja si to nedokážem nikdy zapamätať. prečo si stále myslím, že je to Manchester, ale veď nevadí, veď je to jedno v celku. Lebo som im tam bol stavať štadión, možno som ti to niekedy rozprával, tak možno pre... Áno, ty, týmto si ma zmiatol. Pre, ty, čiže ty si ty superový si staval štadión, ty zradca. Taký som, no v tomto som akože len obyčajný, nízky, malý človek, ktorý sa nechal uplatiť výplatou. To je, to je ako keby teraz išiel Robert Fico do Bruselu a hlasoval za nejaké ďalšie ruské sankcie alebo sa začal domáhať vojenskej pomoci pre Ukrajinu. Ani nie, pre že domáhať, záleženie. ale ako keby sa nechal ukecať, že eh, dobre za týchto a týchto okolností, za to buď zdvihneš ruku alebo nezdvihneš ruku proti. Čo sa vlastne pokojne môže stať? No tak každý sme nejaký. Počkaj, počkaj, počka, ty si to dielo vykonal vlastnými rukami, to je vlastne ako keby Robert Fico vláčil rakety do tej čiernej nadtisov a nakladal ich na vagóny. No, prípušťam, ale už ma prosím, nemuč. Dobre, budem ťa mučiť teda opäť z piatok o týždeň, ak nás ešte stále nezakážu. Zatiaľ, zatiaľ môžeme mudrovať a každý si miešať svoju kávu ďalej, takže budem sa tešiť na teba, aj na našich divákov a poslucháčov. A... Divačky a poslucháčky a ja budem po celý čas. Do a do počutia.